Požehnaný večer, milí diváci, relácie online. Dnes to je online špeciál, prvýkrát, tak ako sme, tuším, že týždeň alebo trochu viac o tom hovorili. Zaraďujeme takýto typ relácie práve kvôli tomu, že pýtate sa nás častokrát otázky, posielate nám niekde do správ, niekde do mailov. Nemáme priestor odpovedať, niekedy odpíšeme, alebo súkromne odpisujeme, je toho relatívne viac. Tak sme si povedali, že urobíme takýto typ relácie. Je to vlastne naživo. Odpovedáme na otázky, ktoré ste písali. Tak ako som hovoril, vždy v každej relácii online dole, keď sa pozriete hneď prvý komentár, vlastne tam si viete kliknúť. Je tam formulár, cez ktorý nám viete poslať otázku. Dnes sa budeme snažiť po odpovedané otázky. Otázok prišlo dosť veľa. To znamená, že ďakujeme veľmi pekne, sme radi teda, že to sledujete a pýtate sa otázky. To, čo vieme, budeme odpovedať, čo nevieme, musíme si doštudovať. Takže dáme na nasledujúcej relácii. Nebudeme vedieť odpovedať na všetky otázky, čo neznamená, že neodpovieme, posunieme to trošičku ďalej a potom pri nasledujúcej relácii sa budeme snažiť odpovedať. Máme aj dve také väčšie akoby otázky, ktoré už viackrát ste sa pýtali, tak budeme sa snažiť dnes v dnešnej relácii odpovedať na tieto otázky. Ja vítam vlastne Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. A vítam Paľa Galajdu. Paľko, jeho hlas určite poznáte, lebo je to hlas, ktorý dabuje otca Dominika Chmielovského. Paľo, ahoj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Takže v takejto zostave to bude dnes. Ja sa budem pýtať, respektíve budem čítať tie otázky, ktoré ste nám poslali, lebo vlastne mi to prehadzuje hneď vlastne v tom formulári do zoznamu otázok. Budem trošku bokom otvorený, lebo budem otočený, lebo budem na druhom monitore, takže ja sa sem tam sa takto otočím bokom. A poďme teda kľudne na to. Ten formát sa bude aj vyvíjať v časopriestore, čiže ak vás niečo napadne, čo by sme ešte mohli doplniť alebo k čomu sa ešte vyjadrovať, kľudne nám píšte aj cez ten formulár, čiže nemusí to byť len otázka, môže to byť aj tip na zlepšenie alebo tip na niečo ďalšie. My aj pustíme nejaké ukážky počas tej relácie, takže nebude to len hovorené slovo. To, čo máme pripravené, to vieme pustiť, lebo sme si tie odpovede na tie otázky museli prechádzať aj pripravovať. Máme. Otília sa pýta, pochválený buď Pán Ježiš Kristus, ja by som vás chcela poprosiť, keby ste mohli viac vysvetliť odpustky, ako, kedy ich získať, či aj v bežný deň, na sviatky, čo sa modlím, ďakujem a Pán Boh zaplať za vašu ochotu a starostlivosť o nás. Kto odpovie v krátkosti? Erik? Tak ja si myslím, že téma odpustky je taká široká, že ja by som pani odporúčil na katechizmus katolíckej cirkvi, lebo určite to nie je priestor, aby sme to podrobne vysvetlili, ale už sme nad tým rozmýšľali na touto tému a určite k nej natočíme online reláciu, kde sa budeme venovať len odpustkom, kde si pozveme kňaza, ktorý je v tejto téme doma a vlastne on nám porozpráva, čo všetko, akým spôsobom môžeme získať, čo sa týka odpustkov. Čo sú to odpustky? A rôzne tie formy, vďaka ktorým tie odpustky môžeme získať, čiastočné odpustky, úplné odpustky, viny, tresty a tieto veci sa rozoberú podrobne, čiže začal takto, čiže katechizmus katolíckej cirkvi, tam je to vysvetlené úplne presne a potom podrobnejšie naozaj s kňazom a erudovanie, aby sme sa dostali aj k tým takým rôznym špecifikám a špecialitám, to nazveme, keďže odpustky môžeme dostať za rôzne veci a ľudia častokrát ani netušia, že za čo všetko môžu dostať odpustky. Áno, ďakujeme pekne. Takže v podstate hneď to je aj tip, aby sme urobili takú reláciu, ktorá to bude hĺbšie vysvetľovať. Viete sami dobre, že vlastne takú sériu ku očistcu sme robili a je to vlastne zavesené na našich kanáloch YouTube alebo aj na weboch. Čiže toto možno, že bude ďalší, ako keby nejaká buď relácia alebo séria relácií, lebo áno, je to taká väčšia téma. Takže ďakujeme pekne za tip. Ďalšia otázka, Mária. Respektíve to je také dlhšie trošku. Dobrý deň, som matkou piatich detí, len jedno z detí žije podľa kresťanských zákonov a zvyšné tri, tak neviem, že či tri alebo štyri, žijú z hriechu so svojimi partnermi. A štvrté deti aj samé, nemá nikoho. Dohováram im, aby chodili do kostola, aby sa zobrali, ale ako si nechcú ma počúvať, stále to odkladajú. Preto sa chcem opýtať, keď je teraz taká zlá doba, kedy môžu pristúpiť k svätej spovedi, lebo veľmi sa bojím o ich posmrtný život. Chcem, aby sa zmierili s Pánom. Deti moje vedia, že keď takto žijú, nemôžu pristúpiť k svätej spovedi. Tam je k tomu
Doplňte ma, ale tam je k tomu asi jednoduchá odpoveď, v podstate v tom jednoduchá. Toto je relatívne náročne napísané, ale odpoveď je, že k Svätej spovedi človek môže pristúpiť vždy vtedy, keď chce pristúpiť k tej Svätej spovedi, čiže tam nie je určený nejaký čas, že kedy. Ale pani, keď to tak písala, mňa napríklad teraz napadla Sveta Monika, ktorá sa modlila za Svätého Augustína, hej, ako matka. Takže možno v tom, ako by to som, teraz keď som to čítal, také pripodobnenie toho, hej, že tu je mamička, ktorá sa vlastne bojí o svoje deti, takže vlastne modliť sa za tie deti, my nevieme, kedy je, aký čas, aká je hodina na obrátenie tých detí, ale tá modlitba, vždy v každej relácii hovoríme, že modlitba a modlitba svätého ruženca je najmocnejšia zbraň. Teraz sa modlíme v podstate 31 dní non-stop ruženec za ukončenie vojny na Ukrajine. Mali sme reláciu, kde bolo zjavne historicky potvrdené, že ruženec zastavil vojny alebo porazil presily, tak ja by som takto asi jednoducho, hej, lebo naozaj je to 5 detí, je toho celkom viac. Ak chcete, doplňte ma, Paľo alebo Erik. Ešte by som, ja by som tak mohol povzbudiť túto pani, že určite nestracajte nádej a každý jeden váš vzdych za vaše dieťa, hoci ktoré, a modlitba je už dávno Bohom vypočutá. Takže určite nevzdávajte sa, aj keď vo vašich očiach sa nič nedieje, nevidíte zmenu, ale nebojte sa, Boh koná. A ani jedno slovo z vašej modlitby neostane nepovšimnuté nebeským mocom. Toto si musíte vštepiť do srdca, aby ste sa dokázali modliť ďalej. Že naše oči nemusia vidieť výsledky, ale v duchovnom svete oni sú a budú. Ja by som doplnil, že v podstate pani by som poradil rozlišovať medzi hriechom a medzi osobou, čiže naozaj nejakým spôsobom neutočiť na tie svoje deti, ale povedať im, že ich máte rada, že ich milujete, ale nestotožňujete sa s tým spôsobom ich života a to im v podstate ako keby tak dávať najavo, že áno, v poriadku, ty si moje dieťa, ja ťa milujem, ale to, čo robíš, nie je správne, čiže nejak ich tak neatakovať alebo proste nejak tak tvrdo sa nevyjadrovať. Potom naozaj len tak bude tá protiakcia taká, že vlastne odídu od tej viery úplne alebo od toho spôsobu života, ale proste naozaj povedať to, čo sa má povedať, ale zároveň im dať najavo, že ich milujete. A modlitba ruženca, keď dokáže zastavovať vojny a dokonca meniť prírodné zákony, tak určite pomôže aj pri týchto takých rodinných problémoch, kde sa matka naozaj bojí o svoje deti. Je tu ďalšia. To je dobrá otázka. My sme s Erikom teraz trošku o tom polemizovali, takže Erik, povedz aj potom ten svoj názor na túto otázku, aby sme mali všetky informácie. Pochválený buď Ježiš Kristus. Počkajte, je to Antonia. Pochválený buď Ježiš Kristus. Mám jednu otázku. U nás v dedine sa dosť rozšírilo modlitbové stretnutie, modlitby matiek. Myslím, že je to relatívne dosť známe. Ja som bola tiež ich členkou, ale potom som odtiaľ odišla, pretože aj keď je to modlitbové stretnutie matiek, žiadna z predpísaných modlitieb nie je k matke matiek, Panne Márii. Číta sa tam zo Svätého písma, sú tam nejaké predurčené modlitby, zverujú sa vlastne deti pod ochranu Božiu, ale žiadna modlitba k Panne Márii. Aký máte na to vy názor? Ostať tam a naďalej sa modliť, alebo nechať tak? Pretože i otec Glas jasne povedal, kde nie je Panna Mária, tam ani nechoďte. Ďakujem za odpoveď, Antonia. Povedz, Erik, čo si mi hovoril. Ja som sa stretol predtým s touto takou otázkou, respektíve s takou výtkou, ako keby, že naozaj to nebolo od jednej mamky, ale od viacerých, že naozaj im tam chýba ten mariánsky rozmer, že Panna Mária tam absentuje. No a mne bolo povedané, že to vyšlo z prostredia charizmatickej obnovy v Anglicku, kde sa stretávali aj katolíci, ale aj protestanti. A práve títo iniciovali taký ako keby manuál k tomu. A práve kvôli tomu tam nie je spomínaná Panna Mária a modlitba ruženca. Mňa osobne ako matka by mi to určite chýbal ten mariánsky rozmer, ten rozmer matky. Čiže ja si myslím, že tá pani správne to vníma. No určite modliť sa za svoje deti aj v tomto hnutí modlitby a matiek je dobré a snažiť sa ten mariánsky rozmer tam dostať. Ja by som toto odporúčal. Určite neodchádzať, skôr sa snažiť zmeniť to a vložiť tam tie veci, ktoré ja si myslím, že každá matka vníma, že my tu máme svoju matku niekde v nebi. Lebo každé spoločenstvo
funguje tiež určite aj samostatne v určitých mestách, obciach, takže každý si tam do toho môže pridať ten svätý ruženec. A ja som o tom nepočul, ale keď tak vás počúvam, tak mne to nejak ani vôbec nedáva nejak zmysel bez matky matiek mať také spoločenstvo matiek. Ako, neviem, ako ten ruženec určite by som pridal. Určite by som pridal, lebo to je modlitba matky. A ja len doplním to, čo Erik povedal na začiatku. Začali v anglickú modlitbe matiek, zakladateľka modlitieb matiek Veronika Williams, bývala vtedy v malom dome a to, môžete si to pozrieť, je to modlitbymatiek.sk, ale ja asi by som tiež naozaj doporučil, že boli ste v tom spoločenstve, navrhnite v tom spoločenstve, poďme sa modliť rúženec, pomodlíme sa rúženec, veď sme matky, tak ako Paľo povedal. Je lepšie asi ostať v tom spoločenstve, lebo možno, že všetky zvyšné ženy, ja neviem, či ich to nenapadlo, alebo chcú ísť presne podľa tej knihy, a keď poviete, že modlíme sa ešte modlitbu ruženca, tak vlastne to posvedzujete, je to potom v poriadku, veď je to spoločenstvo, modlitba, kde minimálne dvaja, traja v mojom mene sú, tam som aj ja, takže tam je to OK. Z opačnej strany, to, čo Erik povedal, ak by bolo niečo také, že nie, k Pane Márii sa nebudeme modliť, no tak kto to hovorí, že to utíkajte. Kto to hovorí? Tak Peter Glass povedom, áno. Takže asi takú odpoveď. Beata sa pýta. Dobrý deň, prosím vás, ako je v súčasnosti... Aha, to je táto otázka, ktorú sme hovorili, že chceme, lebo už ste sa viackrát pýtali. Dobrý deň, prosím vás, ako je v súčasnosti na Slovensku možné prijímať Eucharistiu? To sú asi tie otázky k prijímaniu Eucharistie, ktoré relatívne teraz celkom rezonujú. Neviem, kto začne alebo kto povie. Erik? Nie, tak určite v čase toho covidu tu vznikol taký chaos. My sme tu boli na Slovensku naučení prijímať Svetú Eucharistiu do úst. Bolo to predtým pokračiačky, potom sa to zmenilo. Čiže bolo také nezvyklé pre nás si zvyknúť na to, že tu sa bude prijímať aj do ruky. Konferencia biskupov Slovenska sa rozhodla, že to bude takto, čiže takýmto spôsobom sa to riešilo, ale potom sme dospeli do toho štádia, akom sme teraz, kde vlastne tie opatrenia sa utlmujú alebo zmenšuje sa tá obštrukcia, čo sa týka tých zákazov všelijakých, tak sme sa vlastne dopracovali k tomu, že boli nejaké zmeny. K tomu napísali list naši otcovia biskupy, ja ho prečítam. Ten list znie takto. Drahí bratia a sestry, v situácii pandémie sa kvôli ochrane zdravia veriacich dočasne pristúpilo k rozdávaniu svätého prijímania do rúk. Po dôkladnom zvážení okolností a súčasnej cirkevnej praxe sa slovenskí biskupi rozhodli, že táto možnosť zostane zachovaná aj do budúcna. Kongregácia pre Boží kult a disciplínu sviatosti potvrdila toto rozhodnutie konferencie biskupov Slovenska. Prijímať Eucharistiu do rúk bude preto možné aj po skončení pandemickej situácie. Čiže predtým to možné nebolo, preto pandemickú situáciu prijímalo sa len do úst, teraz už je povolené prijímať aj do rúk. Veriaci sa môžu slobodne rozhodnúť, ako príjmu telo Kristovo. Prijatie do úst, ako aj prijímanie do rúk sú rovnako legitímne. Ďakujeme vám za úctu a to je dôležité upozorniť pri tom prijímaní, čo je najdôležitejšie. Mať úctu a zbožnosť, ktorú ste viacero mesiacov prijavovali pri prijímaní pánovho tela do rúk s ohľadom na pandemické okolnosti. Duchovných otcov prosíme, aby sa naďalej starali o správnu katechézu. Eucharistia nech je všade uctievaná a prijímaná v súlade s katolickou náukou. Z láskou i naliehavo zdôrazňujeme, aby sme Kristovo telo prijímali vždy náležite, disponovaní a v posvedzujúcej milosti. Eucharistia je pre nás najcennejším pokladom, prameňom života cirkvi i každého kresťana. Žehnajú vás a denne sa za vás modlia slovenskí biskupy. Čiže tu je to jasne povedané, že môžeme prijímať do rúk, môžeme prijímať do úst a takisto boli otázky, že či môžeme prijímať aj pokračiačky do úst, lebo veriaci sa stretávali s tým, že boli odmietaní. A tu vlastne sme našli jasné stanovisko, ktoré vám môžeme odprezentovať priamo takto z úst od arcibiskupa Zvolenského, predsedu konferencie biskupov Slovenska, ktorý dostal tú istú otázku. Tá otázka zaznela ešte tesne pred pandémiou, ale tie cirkevné materiály, dokumenty sa predpokladám, že nemenili, čiže tá odpoveď je platná stále teraz a
A práve v tejto odpovedi otec biskup veľmi pekne žiada, lebo naozaj boli kňazi, ktorí striktne to odmietali, a otec arcibiskup tu žiada, aby sa kňazi edukovali, čiže aby sme ich poučili ako keby, že to prijímanie je, majú dávať tak, ako je to uvedené tu, a teraz si môžeme pustiť vlastne tak, video. Keď môžem do toho trošku ešte vstúpiť aj ja, lebo ja tak ako mám s tým skúsenosť osobnú, ja poviem pravdu, ja príjmam ako Eucharistiu, Svetú Eucharistiu, pokračiačky, a tu by som to chcel aj tiež tak dať trošku na pravú mieru, že ja za seba hovorím, lebo mne sa stalo, že aj kňaz mi to vytkol, že čo tam hram divadlo, ale ja za seba môžem povedať, ja ju príjmam srdcom, preto si kľaknem, lebo ja to zo srdca tak cítim. Je mi to dovolené, je to dokonca z cirkevných dokumentov, ja to príjmam. Ja len trošku nerozumiem niektorým kňazom, prečo k tomu majú výhrady, hej. Nie sú to žiadne protipandemické opatrenia, je to normálna prax, ktorá je v cirkvi zaužívaná v iných štátoch všade. Tak ja som z toho, a hlavne čo som z toho bol trošku šoknutý, nervózne reakcie kňazov. Doslova kričali na veriacich, staňte, vstaňte. A k tomu už ja neviem, čo dodať. Ale jasné, určite sú len ľudia, nevedia, tak práve treba tento dokument a čo hovoria cirkevné dokumenty, o to objasniť, aby zbytočne sme nerobili my vlastní ľudia si v cirkvi napätie, ktoré tam vôbec nemusí byť. Pustíme si otca arcibiskupa, stiahneme zvuk. Ja ešte tiež doplním, že mňa to teraz milo prekvapilo, lebo tu v okolitých kostoloch, kde chodívam ja, to akoby začalo sa tak rozširovať. A je to taká krásna úcta. Ja si to pamätám zo starých filmov, kde niekde v tých filmoch bolo, že proste všetci rad za radom vpredu, a vlastne sa podávalo takto príjmanie pokľačiačky, čiže nie je to pre mňa nezvyčajné, ale dlho som to nevidel a teraz sa to znovu objavuje, taká akoby vyššia úcta práve k tomu, že veď vieme dobre, že aj sme mali istý čas kostoly zatvorené a ľudia akoby, tí, ktorí prídu do kostola, majú tu ešte vyššiu úctu, že vďaka Pane, že ťa môžem prijímať takto. Hej. Čiže pre mňa to je milé a akože také povzbudivé. Vypnite mikrofóny. Ja by som ešte, ak môžem, Daro, doplnil to, respektíve chcel poprosiť tí ľudí, ktorí nás pozerajú, aby neutočili naozaj na kňazov, lebo tí kňazi naozaj nemusia vedieť, môžu byť uvedení do omylu, nemusia ovládať tieto predpisy. A preto v takej úcte ku kňazskému stavu a vlastne s láskou ich poprosiť, a ak nevedie, tak naozaj tu je to video k dispozícii, môžete si stiahnuť, môžete im ho poslať, môžete im ho ukázať. A ja si myslím, že tí kňazi potom nebudú mať s tým problém. Ja len poviem takú osobnú skúsenosť, kde my sme boli, natáčali sme relácie z Krakova, z Lagievníkov aj v čase pandémie, v podstate tej také ako keby najsilnejšie pandémie, a tam bolo prioritne podávané pokľačiačky a do úst, a tí, čo chceli na ruku, tak ich posiali na koniec radu. Hej. Čiže ten prístup cirkvi je v rôznych krajinách rôzny. Hej. My samozrejme musíme rešpektovať to, čo je tu na Slovensku, ale hovorím, tuto za hranicami aj počas tej takej najťažšej pandémie sa prijímalo takýmto spôsobom, a my sme si vlastne overovali v tom čase, či to má nejaký súvis počtom nakazených, alebo či to môžem mať, tak v tom čase mali Poliaci 8-krát nižšiu nakazenosť obyvateľstva, ako mali Slováci, ktorí mali zatvorené kostoly a na sväté príjmanie sa nechodilo vôbec. Čiže toto je tiež jeden z takých zaujímavých faktov. Dobre, púšťam video, mikrofóny stíšiť, púšťame video. Máme už aj telefonujúceho na telefónnej linke, tak poprosím vás oboch hostí, aby ste si nasadili slúchadlá. Prajeme požehnaný večer, poprosíme otázku alebo komentár k našej dnešnej téme. Áno, požehnaný večer, prajem, tu je Eva zo Slovenskej Ľupče. Nech sa páči. Chcela by som položiť takú otázku, že či je možné na Slovensku prijímať sväté príjmanie aj pokľačiačky, lebo je s tým problém niektorých kňazov a viem, že cirkevné dokumenty to dovolujú, napriek tomu, že sa to schválilo akože na Slovensku, že postojačky po Vatikánskom koncile, ale určite je taká možnosť, lebo sa o tom vyjadrujú aj kompetentné osoby na najnižších miestach cirkvi, a teda aj ten dokument oficiálny Sviatosť Eucharistie, hej, hovorí o tom článku 91, že sväté príjmanie sa príjma pokľačiačky a postojačky. Takže prečo niektorí kňazi nedovolia? Ďakujeme pekne.
Ďakujeme pekne, vysvetlíme. Podobná otázka nám prišla aj písomnou formou, takže ak ju písal niekto iný ako vy, tak zodpovieme aj tomuto poslucháčovi. Nech sa páči. No, je treba povedať, že otázka, ktorú pani položila, má dve časti, jednu takú ľahkú a jednu takú ťažšiu. Tá prvá ľahká je ako veľmi teda zodpovedne si vyhľadala v cirkevných dokumentoch a správne odpovedala alebo správne konštatovala, že cirkevné dokumenty dovoľujú dva spôsoby prijímania Eucharistie, postojačky a pokľačiačky, a tým pádom je teda akoby na to, že či je to možné a dovolené, jednoznačná odpoveď. Tá ťažšia časť jej otázky, že prečo niektorí kňazi nekonajú podľa toho, čo je napísané v cirkevných dokumentoch, na to nedá sa jednoznačne, tých dôvodov môže byť viacej, ale zjednoduším to tak, že treba to pokladať aj u kňazov za niečo nesprávne. A možno už len potom pomáhajme aj my našim kňazom, aby mohli čo najsprávnejšie vykonávať svoju kňazskú službu. Takže počuli sme, k tomu ani nie nejak veľmi čo dodať. Ďakujem pekne otcovi arcibiskupovi zvolenskému metropolitovi. Ja len ešte skočím, potom tam máme tu jednu druhú veľkú otázku, ale ja pozerám vlastne, že v čete nám ľudia aj píšu a tak rýchlo som ešte jednu otázku vybral. Pochválený buď Ježiš Kristus, chcel by som sa opýtať, zasvetiť sa nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, musí byť to 33-dňové cvičenie, alebo stačí len formulkou, tou modlitbou, ďakujem. Tak ja si myslím, že tých spôsobov zasvetenia je niekoľko. Od úplne kratučkých zasvetení, v ktorých je pár vied, až po naozaj tie také rozsiahle podľa svätého Ľudovita Maria Grignion, toto je také teraz dosť preferované, ľudia, ktorí to berú vážne, túto vec, tak sa zasvedcujú takýmto spôsobom. Čiže to je len vec, ja si myslím, srdca, ako to človek cíti. Ja si myslím, že matka, ktorá má 5 detí a stará sa o nich, tak nebude mať čas zasvedcovať sa alebo konať nejaké úkony hodinové alebo nejaké dlhšie zasvetenia, aj keď samozrejme, ak bude ste, tak odporúčam, ale podľa mňa, ak matka alebo aj otec rodiny, ako hlava rodiny ráno pri raňajkách alebo pri spoločnej modlitbe povie pár viet, pár krátkými vetami to zasvetenie, tak je to rovnako platné ako to zasvetenie 33-dňové, ktoré sa stáva populárnym a ktoré stále čím viac sa ako keby dostávalo do povedomia a rôzne aj hnutia, aj rôzne mariánske skupiny sa práve k tomu 33-dňovému zasveteniu podľa svätého Ľudovita Maria Grignion teraz vracajú. Takto ešte ja by som povedal k tomu, že takú osobnú tiež skúsenosť, tiež som sa zasvetcoval dlho takými strelnými modlitbami zasvetujúcimi to, ale časom, ak človek proste jednoducho to myslí vážne, aj ten úkon zasvetenia, časom aj tak príde k tomu, že sa bude chcieť zasvetiť práve podľa Grignona z Montfortu, lebo tamto už je otroctvo, otroctvo lásky, otroctvo k Pane Márii, a to je už iný level. Preto je tá modlitba obsiahnejšia, preto sa to modlí dlhšie a hlavne čo, sa to obnovuje každý rok. Lebo to už je ten určitý vyšší level, ako to Grignon nazval, hej, zasvetenia sa, ako otroctvo. Doslova všetko cez Máriu. Hej. Cez Máriu Ježiš všetko. Dávam je všetko, svoje oči, svoje ústa, svoj sluch, svoje ruky, nech ona koná cez mňa. Tak. Dobre, a už iba dve veci spomeniem. Tu na v poznámke je napísané Tina Eva Dominika. Do modlitieb Matík sa nesmie nič pridávať, meniť, tak nám bolo povedané, a taký smutný, slzavý smajlík. Takže ja by som asi určite požadoval, že modlíme sa tam druženec, lebo to sú modlitby toho spoločenstva daného, ktoré tam je. Tak asi. A ešte bola otázka, Radek sa teraz pýtal, že z ktorého času, z akého datumu je to video s otcom arcibiskupom Zvolenským, to bolo tesne pred začiatkom korony, alebo tak nejak, tak. Čiže vlastne to znamená, myslím, čo je to 2019 asi, alebo tak nejak. Dobre. Ale ja osobne si myslím, že je to jedno z ktorého roku, lebo nič, čo sa týka cirkevných dokumentov ohľadom
toho sa nemenilo, nie, nemá to súvis s pandémiou, nemá to súvis s ničím, proste je to, je to cirkevná prác, cirkevné zaužívanie a cirkevne dovolenie hlavne, takže. A otázka druhá, taká väčšia, ktorú potrebujeme rozobrať, lebo my sme už robili reláciu, dokonca máme dve relácie ku knihe Varovanie a prišla nám opäť otázka, vyjadrite sa ku knihe Varovanie a k reláciám, ktoré odzneli na TV Lux a súkromnom YouTube kanáli. Čiže to je asi taká trošku obsiahlejšia a opäť väčšia téma. Viete, že my sme sa tomu venovali. Ja mám ako keby také poradie, lebo tam museli sme si teda to pozrieť. Hej? Museli sme si pozrieť reláciu aj na Luxe a museli sme si pozrieť aj ten súkromný kanál. To je Benediktín, brat Michal, Mária Kukuča. Dobre hovorím? Tak, hej, Kukuča. Nie, brat je tu páter, lebo je to kňaz. Aha, dobre, okej. Okay. A teraz, sú tam také body, ja by som sa vás ako keby pýtal, odpovedajte, ktorý k tomu ako keby chcete alebo budete odpovedať, že je tam niekoľko takých bodov, čiže z tej relácie v TV Lux, tam ako keby poďme za radom, on tam nejakým spôsobom napadol imprimatúr tej knihy. Tak tomu sa môžeme vyjadriť takto. Imprimatúr je také ako keby schválenie. On to tam popisuje v tej svojej relácii, v TV Luxe to nie je tak rozsiahle, ale v tej svojej relácii popisuje, akým spôsobom sa udeľuje imprimatúr. Tu vlastne v podstate čiastočne dávame za pravdu aj otcovi Michalovi Kukučovi, že ten imprimatúr nebol správne napísaný v tej knihe Varovanie, tak ako by mal byť, lebo tam je to jasné, že vlastne ak kniha vyjde v diecéze určitej, tak je zaužívaná prax taká, že biskup tejto diecézy by mal udeľovať imprimatúr, čo sa v tomto prípade nestalo. Ale na druhej strane tá kniha dostala imprimatúr, čiže dostal originál tohto vydania, dostal imprimatúr, čiže je zase jasné, že nejaký cirkevný cenzor, ktorého povedal arcibiskup v tomto prípade, preskúmal obsah tejto knihy a dal potvrdenie ako keby, že táto kniha neobsahuje nejaké učenie, ktoré by nebolo v súlade s učením katolíckej cirkvi. Čiže tam je skôr problém ten taký, ja by som to dal technicky, to je ako keby sme my si dali, ja neviem, auto na STK v Anglicku, ale tam by povedal, že je to v poriadku, ale doviezli by sme ho na Slovensku a tu by nám tá anglická STK neplatila a vytýkali by nám, že nemáme platnú STK, ale auto je pojazdné, lebo respektíve je schopné premávky, lebo v Anglicku to takýmto spôsobom vyriešili. Čiže tuto vnímam tak, že určite ten vydavateľ nespravil to, čo mal spraviť, ale otázka je zase ináč, by som to otočil, lebo otec páter Kukuča tam jasne hovorí, že to je klamstvo vydavateľa. Ja som si to overoval, lebo určite tak by som to nedokázal priamo nejakým spôsobom napadnúť vydavateľa. Ja som sa pýtal a v podstate zistil som, že viac menej oni sa spoliali na to, že ten zdroj, z ktorého čerpali vlastne originál, dostal imprimatúr a oni tie právne veci, ako keby, čo sa týka imprimatúru, neriešili. Hej. Čiže je to ich chyba samozrejme, lebo takto to nefunguje na Slovensku, ale určite to nebolo vedomé klamstvo, ale skôr nejaká taká nedbalosť. Čiže tá výtka je správna, ak sa táto pozrieme z toho právnického hľadiska, ak sa pozrieme z toho faktografického, tak nejaké skúmanie tam bolo u tejto knihy a dostala imprimátor nie na Slovensku, ale originál dostal imprimátor, už teraz nepamätám si presne z tej krajiny, bol ten z Filipín. Čiže ten arcibiskup ten imprimátor udelil. Čiže tam by som to dal na tú takú pravú mieru, hej, že otec Kukuča vlastne povedal A, ale nepovedal B, hej, ale vyslovene zautočil na to, že je tam klamstvo a tá kniha nemá imprimátor a napriek tomu, že vydavateľ tvrdí, že má imprimátor. Tá kniha má imprimátor, obsah tejto knihy, ale nie ten konkrétny v slovenčine. Čiže toto sme tak ako keby dali na tú pravú mieru. A k tomu imprimátoru ešte viem, lebo tlmočil som aj prakticky, keď vyšla v Poľsku táto kniha, ktorá sa volá Ostrieženie, a viem, že vtedy k tomu nahrávali Poliaci video ako propagáciu tejto knihy s profesorom Šipčákom, s kňazom. A priznám sa, že som chcel to zistiť, ale sa mi nejak nepodarilo, lebo som sa nemohol nikomu dnes dovolať.
že ako je to s imprimatúrom v iných krajinách. Či náhodou nedali v Poľsku aj niektorí biskupy tomu imprimátor, to neviem, ale určite, lebo tá kniha je vydaná vo viacerých jazykoch a ako to, keď na Slovensku to sa rieši, tak trebalo by to aj zistiť, ako v krajinách, iných krajinách to biskupy vyriešili, keď či uznali ten imprimátur, alebo oni si dávali na novo. A keď dávali na novo ten imprimátur, tak ja si myslím, že tam niečo riešiť, hej. Čiže táto kniha potom má viacero imprimátorov z viacerých štátov. Ale ja to neviem, treba si to zistiť. To je dobrý tip. Dobre, potom tam vlastne v poradí hneď hovoril otec Kukuča o Garabandale, čiže tam viac vecí v rámci toho Garabandalu napádal. Paľko, skúsiš ty k tomu? Takto, ten Garabandal je to taká určitá kontroverzná téma v cirkvi, veľa ľudí sa ma na to pýta aj tak a v tomto, v tejto súvislosti, ja to budem citovať, aby som to nejak neskomolil vyjadrenia, čo sa týka Garabandalu, ale musíme povedať, že panuje tam celkový zmetok ohľadom toho. A vyjadrenie samotných dievčat, vizionáriek, a taká ich predpoveď bolo, že tie posolstvá z Garabandalu sa budú príjmať len veľmi, veľmi ťažko v cirkvi. Takže toto je už taká ich predpoveď počiatočná. A áno, v tom videu, ja som si to tiež pozrel, to video, a tam zaznelo, že prakticky stanovisko cirkvi, biskupy to odsúdili, tieto zjavenia, nenašli tam nič, čo by bolo nadprirodzené. Áno, môžem to aj citovať, štyria po sebe idúci biskupy zo Santanderu, to je prakticky z tej oblasti, sa vyjadrili proti nadprirodzenému charakteru zjavení v Garabandale, čo medzi veriacimi veľmi zavážilo. A je tu prehľad všetkých týchto štyroch biskupov od tohto roku, kedy začali sa tam zjavenia od roku 1961. No a ten posledný biskup, ktorý tam bol od roku 1971 až do 1991, to bol biskup Gallo. Prakticky to bol jediným biskupom zo Santanderu, ktorý videl vizionárov v extáze. On jediný ich videl. A s ním došlo aj k určitej zmene oficiálneho stanoviska ku Garabandalu. A to si môžete aj zistiť. V roku 1987 začal nové vyšetrovanie zjavení a zrušil zákaz návštevy tohto miesta. A povolil pre kňazov slúžiť aj sväté omše v kostolíku, a to so súhlasom miestneho kňaza. Čiže bol to určite veľký posun. Hej? Prakticky ľudia tam chodia, môžu slúžiť sväté omše a modliť sa tam. A čo by som aj chcel k tomu tak povedať, čo mňa, tak ja som si to tiež zisťoval ohľadom toho, lebo priznám sa, ako človek nemôže všetko vedieť, všade byť, všetko zisťovať si, to sa jednoducho nedá. A na to je tu aj, preto je tu cirkev to krásne, že nás môže upozorniť na to, aby sme, je tam problém a nie je tam problém. Určite treba to vnímať. Ale toto je také zvláštne, že tu budem tiež citovať. 30. maj 1983 doktor Luis Noriega, ktorého apoštolský administrátor biskup Fernández určil za hlavného lekára vyšetrovacej komisie pre zjavenia počas prednášky na univerzite v Santanderi s veľkým počtom poslucháčov a so súhlasom santanderského biskupa odvolal svoje predchádzajúce negatívne stanovisko a uznal pravosť zjavení Panny Márie v Garabandale. Dokonca povedal, ten, čo to mal na starosti, doktor, povedal, že neexistovala žiadna komisia ani formálne vyšetrovanie a išlo tu o podvod. To som citoval slova človeka, ktorý to mal na starosti ako lekár. A teraz by som chcel ešte tiež nejak vyhlásenie, pokiaľ ide o Svetú stolicu, Kongregácia pre náuku viery nevydala a ani nezverejnila vo svojom mene žiadne vyhlásenie adresované celému katolickému svetu k udalostiam v Garabandale. Nikdy verejne ani oficiálne nevyjadrila svoje stanovisko k týmto súčasným zjaveniam v Španielsku. Sekretár kongregácie však poslal dva listy biskupom zo Santanderu a ďalší nedávno arcibiskupovi z New Orleans, Hananovi,
Nie sú to však oficiálne vyhlásenia adresované katolickému svetu v mene kongregácie, ani nemajú autoritu, ktorá sa týmto oficiálnym vyhláseniam pripisuje. Takže a v týchto listoch, ktoré boli zaslané spomínaným osobám kongregácie, nikdy neuviedla pozitívne vyhlásenie vyjadrujúce súhlas s úsudkom biskupov zo Santanderu. V týchto listoch boli pochválení rôzni biskupy, čiže tí, čo to skúmali zo Santanderu, za obozretnosť a pastoračnú horlivosť, ktorú prejavili pri dohľade nad zjaveniami v Garambandale. Ale nebol v nich vyjadrený výslovný súhlas s verdiktom biskupov zo Santanderu, ktorí odmietli uznať božský pôvod Garambandalu. A už poslednú vec. Čiže oficiálne povedané, na úrovni diecézy aj z hľadiska Vatikánu, teda prípad zostáva otvorený. A toto je veľmi dôležité pre nás, ako pre veriacich. Prípad je stále otvorený, nie je uzavretý. Proste jednoducho stanovisko cirkvi nie je oficiálne Svätej stolice, že proste jednoducho nechoďte tam, neverte tomu, oficiálne stanovisko cirkvi nie. Prípad zostáva otvorený a zhromažďujú sa ďalšie informácie. A tak určite povedané, tak z technického hľadiska ani prípad nemôže byť uzavretý a tak poviem, že čaká sa, kým sa nenaplnia dve veľké proroctvá. A to je varovanie a ten veľký zázrak. A ja si myslím, ja tiež neviem, ani nikto nevie. Ja ešte jednu vec môžem, keď som si to všetko skúmal, to už boli roky dozadu, ja som si čítal v angličtine vyjadrenie a rozhovor Končity, tej hlavnej vizionárky z Garambandalu, s biskupom. Bol to taký výsluch a tam bola aj otázka, a myslím, že to bolo aj na YouTube, čo sa týka jednej americkej televízie, tieto otázky boli aj nahrané priamo, čiže videl som, že Končita to rozpráva, nielen som si čítal, lebo napísať môže hoci čo. A tam ona jasne povedala, keď som ju počúval, že otázka bola, či ona verí, že sa to všetko stane. A ona vravela, viete, ja poznám dátum zázraku. Ja ho poviem tých 8 dní dopredu. A budem tiež čakať, čo sa stane. Ale ja verím, že sa to stane. Čiže ja by som len doplnil, ak môžem. V podstate páter Kukuča tvrdil v tej relácii, že zjavenia v Garambandale boli cirkvou dvakrát zavrhnuté. Hej, čo pravdepodobne až takto by sa to nedalo povedať, pretože takto zavrhnuté boli napríklad aj medžugorské zjavenia v konferencii o biskupov Juhoslávie. A teraz, ako dobre vieme, tak Vatikán odobral kompetenciu a je tam poslaný vizitátor a v podstate vieme už aj výsledky tej Vatikánskej komisie, ktoré nie sú ešte definitívne, ale už tam boli nejaké hlasovania, kde boli uznané tie prvé zjavenia, ako práve tá komisia, keď hlasovala, tak uznala právo z tých prvých zjavení, čiže to, že prehlási konferencia biskupov alebo diecézny biskup, že tie zjavenia, že nemôžu potvrdiť, že boli nadprirodzené, neznamená, že sú zakázané, alebo že je tam nejaké konečné negatívne stanovisko cirkvi. Je len povedané, že zatiaľ sa nič nadprirodzeného nezistilo, ale ak v tom štádiu skúmania ďalšieho v čase, tak sa vždy k tomu môže cirkev vrátiť a ak sa nájdu nejaké nové záležitosti, čo sa zrejme pri Medžugorí aj udialo, ten proces postupuje ďalej. A ja by som vlastne v tejto súvislosti poukázal na to, že cirkev častokrát je trvalo niekoľko desiatok rokov, kým uznala tie zjavenia. Ja sa tu vlastne vrátim k sestre Faustíne a k Božiemu milosrdenstvu, ktoré si potom ešte aj neskôr k tomu povieme v súvislosti aj s touto reláciou, kde sestra Faustína bola na začiatku aj v podstate po druhej svetovej vojne považovaná za nejakú pometenú reholnicu a dokonca denníček sestry Faustíny bol daný na index zakázaných kníh ako nevhodná literatúra. Čiže toto bola realita v cirkvi po druhej svetovej vojne a dnes tu máme svetú sestru Faustínu, dnes tu máme denníček sestry Faustíny, dnes tu máme dokonca sviatok Božieho milosrdenstva, ktorý sa slávi v oktáve veľkonočnej, čiže na konci je to prvá nedeľa po Veľkej noci, čiže naozaj tu je aj evidentné, že robiť také nejaké
jednoznačné uzávery a ak to naozaj nie je preskúmané cirkvou do detailov a ukončené, tak určite by som si nedovolil. Aj čo si, ja s takým smutkom hovorím, čo si dovolil Páter Kukuťa povedať o Garabandale. Pre tých ľudí, ktorí si chcú trošku rozšíriť obzor, čo sa týka toho Garabandalu, tak my sme nadabovali dokument, volá sa, Pálko, pomôž mi, ako sa volá ten dokument, Nezastaviteľný vodopád. A tam sú priame svedectva, čiže nič napísané, ale naozaj priama reč ľudí, ktorí žili v tom čase, sú tam kňazi, sú tam aj dokonca bývalý minister vnútra Španielska, tam sú tam ľudia, priami svedkovia, ktorí to zažili, ktorí to videli na vlastné oči, čo sa tam dialo, sú tam video záznamy z tohto, čiže tam sú nespochybniteľné veci, lebo to nie sú nejaké napísané veci, ktoré je potrebné si zisťovať, kto to napísal, kde to napísal, odkiaľ to má, ale tam sú reálne kamerové záznamy, videa zo zjavení, čiže človek si môže urobiť vlastný názor. Samozrejme, my sa podriadujeme tak presne, ako to na začiatku hovoria tvorcovia tohto dokumentu, konečnému úsudku cirkvi katolíckej, čiže ak to katolícka cirkev zamietne definitívne, tak určite my s tým nemáme žiadny problém a budeme počúvať. Ešte ja by som chcel trošku tomu dodať jednu vec, že určite my sme tu preto, že nechceme ani nikoho teraz odsudzovať alebo teraz niekomu protirečiť, že nemá. Je to názor ľudí, ktorí sa k tomu vyjadrili a my ten ich názor rešpektujeme. Ale my sme hlavne tu preto, aby sme sa nad tým zamýšľali a hľadali pravdu. Ako veriaci chceme nájsť pravdu, lebo pozrime si aj trošku histórie. Najviac uznané také sú fatimské zjavenia. A pozrime sa tak z histórie, čo sa stalo, keď bol ohlasený slnečný zázrak. Viete si predstaviť, že by niekto vám povedal, že bude tancovať slnko niekedy o neviem koľko rokov, no a nikto by si to nevedel predstaviť, hej. A vtedy fatimské deti ohlasili zázrak. Sice nevedeli, aký to bude. A pozrite sa, koľko ľudí sa tam zhromaždilo. Dá sa to vidieť, dá sa to prečítať, sú to fotografie z toho, záznamy. A teraz čo sa stalo? Čakali a nič. Pršalo, čakali, nič. Ľudia sa už otáčali a išli preč. Už odchádzali. Lucia bola z toho trošku nešťastná, že nič sa. A zrazu sa udial veľký zázrak. A práve z toho my by sme si trošku mali brať príklad, že jasné, nie je to pre spasu potrebné. Určite nie je. Ale keď sa to stalo, prečo to Pán Boh tak chcel? Prečo náš nebeský otec posielal nebeskú mamku, aby tento zázrak ľudstvu spravila? Prečo? Práve preto, lebo pri tom zázraku mnoho ľudí padlo na zem a začalo si spytovať svedomie a ľutovať všetky svoje hriechy. A toto je to krásne, prečo nebeský otec robí tie zázraky. Nie preto, aby my sme boli teraz sa nad nimi teraz tu zamýšľali, či bude ten zázrak, či nebude zázrak. Lebo ten zázrak pre nás není irrelevantný, keď my zajtra odídeme z tohto sveta. My žiadny zázrak nebudeme potrebovať. Ale sú tu ďalšie miliardy ľudí, ktorí možno ho budú potrebovať. Ako vtedy tých 70 000 ľudí vo Fatime. Tak len preto to, ako dnes rozoberáme. Ja ešte, ak môžem, tak vnímam aj celú tú reláciu, ktorá zaznela na televízii Lux, aj ten súkromný YouTube-ový kanál Pátra Kukuču, ako taký, neviem, či podsúvanie, alebo taký útok na súkromné zjavenia s tým, že naozaj dnes v tom čase je veľmi veľa súkromných zjavení, sú rôzne, hej, proste sú jednoznačne dokazateľné blúdy, ale ja len podotýkam, že tak razantne a rezolutne odmietnúť súkromné zjavenia a tvrdiť, že nie sú pre spásu duše potrebné, respektíve, samozrejme, to tvrdenie je správne, ale my si musíme uvedomiť, že v akom čase žijeme, vlastne v akom štádiu sú ľudia, že tá viera je v podstate už v mnohých prípadoch ani neexistuje. V niektorých krajinách proste tých veriaci sú mizivé percento. A ja si myslím, že nebo zasahuje tak, ako zasiahlo vo Fatime. A toto bolo tie súkromné zjavenie. A tie sa zamyslíme nad tým, že ak by sme počúvali tie malé deti, hej, lebo Panna Mária si vybrala maličké deti, nebo si vyberá malé, hlúpe, hej, to nazvem, negramotné deti, ktoré nevedeli čítať, písať, žili v dedine, kde nebola elektrina, kde vlastne chodievali, najďalej, kde sa dostali, bolo pár kilometrov za dedinu, kde pásli ovce. A vybrá si ich práve preto, lebo tie deti naozaj povedia to, čo počujú. Oni nič nedoplňa, nič neprekrútia, nič vlastne nevymyslia, lebo nič nevedia ani. A práve preto sa Panna Mária zjavuje malým deťom a nie múdrym teológom, ktorí by samozrejme hneď začali mudrovať a doplňať a vlastne tie zjavenia by potom vyzerali tak, ako by chceli oni a nie ako by to chcelo nebo. A preto je také
jednoznačne naozaj sa viac menej pokoriť v tomto a nedávať také bohorovné vyhlásenia, že proste toto je 100% klamstvo, nezmysel, ako ešte budeme počuť v ďalšej pokračovaní vlastne tejto diskusie. A trošku v takej pokore uznať, že nebo stále s nami hovorí, že Boh s nami komunikuje cez prorokov a tá prorokyňa dnešných čas je Panna Mária, my to tak vnímame. A tie zjavenia naozaj, keď nie sú jednoznačne odmietnuté, tak ja by som si nezobral na vlastné triko, že by som niekomu 100% povedal, že toto treba zrušiť, zakázať, nevenovať sa tomu, lebo v podstate na základe súkromného zjavenia zasvedcoval svätý otec František tento piatok, 4 dní dozadu, svet, respektíve Rusko, nepoškodeným srdcu Panny Márie. Čiže to nebolo z Biblie, nebolo to nejaký teologický traktát, alebo nebolo to z nejakej papeskej encykliky, ale na základe súkromného zjavenia, na základe žiadosti malých detí to bolo urobené. Čiže aj svätý otec František vníma, že to súkromné zjavenie zjavne má nejaké opodstatnenie a že nebo od nás chce. Takže robí také rázne nejaké uzávery, na to by som bol opatrný. Áno, veľmi, veľmi dobrá poznámka tiež, ale ešte aj musíme hovoriť, že tam myslím, že tam znelo aj to, že bol tam citovaný katechizmus katolíckej cirkvi, článok 67 a on aj áno, správne hovorí, že súkromné zjavenia nie sú dôležité pre spásu, je to, ale ďalej je to súkromné zjavenie je však dôležitým prostriedkom, ktorým Duch Svätý naďalej vedie a oživuje cirkev. A to ja len môžem povedať zo svojej skúsenosti. Proste cez súkromné zjavenia, ako viem, že súkromné zjavenia nie je to tak, ako si mnohí teologovia alebo ľudia teraz, ktorí sú kritici všetkých zjavení, myslia, spravím zázrak a už len som oddaný tomu zázraku. Nie, ja na sebe viem. Na základe súkromného zjavenia ja som sa dal na púť, na cestu. A ja si myslím, že toto je to súkromné zjavenie. Nás vráti na cestu hľadať nebeského Otca. A toto chce naša nebeská mamka vo súkromných zjaveniach. Áno, správne. Keď sú práve, lebo je veľa, množstvo falošných a tým zjavenia. Týmto by som aj chcel ľudí vyzvať, aby boli veľmi, veľmi opatrní a sledovali, či cirkev úplne neodmietla, nezavrhla nejaké zjavenie, aby od toho utekali. Tak ako to aj biskup Pavol Hnilica stále hovoril, že a priori nezavrhovať hneď skúmať, čo je dobre, toho sa držať. Čo je zlé, od toho utekať. Dobre. Poďme ďalej, lebo je tam ešte pár tém a teraz toto bolo také ohnivé. Ale hneď ďalšia téma bude ohnivá znovu. Otec Michal Rodríguez, k nemu sa poďme dostať ďalej, lebo to bolo ďalšie, do čoho otec Michal Kukuča vlastne akoby čo kritizoval. Takže povedzte k tomu. No, trošku by som chcel aj k tomu povedať, lebo je to taký trošku kontroverznejší kňaz, ako mali sme ho možnosť vidieť, ako aj tak. A jasné, má nejaké mystické zážitky, nejaké zjavenia. My to nevieme posúdiť. Na to je cirkev, aby to skúmala, či je to pravda, či to nie je pravda. Áno, toto je jedna stránka veci. A druhá stránka veci, bolo mu vytknuté, že nie je exorcista. Takže takto. Toto tiež nie je správne chápanie, keď si môžete pozrieť dokumenty a jeho list zaslaný, lebo biskup Lime, ja to budem citovať, budem to čítať, aby som to presne, ako to bolo aj napísané, biskup Lime v septembri 2020 napísal, rád by som objasnil, že otec Michal Rodríguez nikdy nebol vymenovaný za oficiálneho exorcistu diecézy Amos. A teraz je to teraz také trošku kontroverzné, lebo on sa potom vyjadril listom. Po prečítaní verejného listu zo 3. septembra 2020, ktorý uverejnil biskup Limej z diecézy Amos, by som chcel všetkým veriacim, ktorí si prečítajú tento list, opätovne zdôrazniť svoju vernosť učeniu katolíckej cirkvi. A tvrdí, nikdy som netvrdil, že som exorcista diecézy Amos. Áno, ja som to počúval, nehovoril to. Vždy, keď som však mal vykonávať službu v tejto oblasti,
tejto diece, požiadal som biskupa o súhlas. Dobre poznám svoje pastoračné a cirkevné povinnosti. Takže tu na trošku na jeho obranu, aj keď my ho nechceme nejak teraz že má pravdu hovoriť to, alebo proste nie. Treba to skúmať, áno. Ale keď chceme niekoho obviniť, tak treba to povedať aj za, aj proti. Treba nájsť tieto veci, lebo niekoho poškodiť a pošpiniť je veľmi jednoduché. Ale potom to dať všetko na pravú mieru, už potom je to doslova nemožné. A práve tu aj vysvetľujú, že kódex kanonického práva v súčasnosti nevyžaduje, aby každá diecéza mala oficiálneho exorcistu, lebo mnohé diecézy ho ani nemajú. Potrebu vykonávať exorcizmus musí v týchto prípadoch splniť kňaz, ktorý na to dostal mandát, pričom však nie je oficiálnym diecézným exorcistom, ktorý bol vymenovaný na stálom základe. Čiže prakticky tuto je jasne povedané, že môže. Ak dostane na daný exorcizmus súhlas biskupa, môže aj v danej, hoci nie je oficiálnym exorcistom danej diecézy. To sú veci. No a ešte, čo by som tak chcel na margo neho povedať, že posolstva otca Michala Rodrigueho z neba patria do cirkevnej kategórie súkromné, ako sme už o tom hovorili, súkromné zjavenie, a nikto z katolických veriacich nie je povinný veriť v súkromné zjavenia. Dokonca ani v dobre známych súkromných zjaveniach, ktoré boli začlenené do cirkevnej praxe, ako si spomínal Erik, či to bolo Božie milosrdenstvo, sestra Faustína, alebo Guadalupská Panna Mária, pobožnosť k najsvetejšiemu srdcu Ježišovmu, ruženec dokonca, škapuliar, hej, všetko sú to súkromné zjavenia. Ale oni sú veľmi dôležitým prvkom, ktorým Duch Svätý naďalej vedie a oživuje cirkev. A toto nesmieme zabúdať. Ale my, áno, musíme hľadať pravdu v tých súkromných zjaveniach. Len konečné stanovisko nám musí dať cirkev a povedať, toto nie je dobre. Ale keď cirkev sa k tomu nevyjadri, znamená, že my to môžeme skúmať. Veď my nežijeme z tých súkromných, ale môžeme ich skúmať. A toto je dôležité. Nie hneď ich zavrhnúť. Keby tam bol teologický blúd alebo hereza, jasné. Tak to je proste jednoducho zavrhnúť. Ale v takomto prípade zatiaľ on oficiálne stále. A toto sa mi páči, on posluchol, oficiálne je stále kňazom katolíckej cirkvi, je aj, on má aj, myslím, nejakú komunitu, on je aj... Komunitu, áno, hej. Áno, pátrom komunite, myslím, Jozef Labra. A prakticky posluchol, stiahol sa, a to sa mi aj tak na ňom páčilo, že prakticky ho posluchol a teraz nie je nejak aktívny, aspoň nevidím a hej. No a už je to potom teraz na biskupov a na čo sa týka aj Vatikánu a všetko, lebo to sú také tvrdenia, ktoré vážne musia sa vydať k tomu stanoviska, aby keď to je blúd, aby to hej, ľudí nezaviedol na nejakú cestu. Ale zatiaľ proti učeniu katolíckej cirkvi tiež tam nič také nie je. Ja ešte doplním, ak môžem, tak v podstate otec Rodríguez nebude ani exkomunikovaný, ani suspendovaný, normálne vykonáva svoju prax. S tým ešte, že v tej relácii pater Kukuča povedal, že on neuposlúchol príkaz, ktorý mu dal jeho biskup s tým, že nestiahol tie tvrdenia. Treba to dať zase na pravú mieru. Tie tvrdenia nie sú na jeho stránke, ale tie tvrdenia sú na stránke Countdown to the Kingdom. A tá stránka naopak, treba si to nájsť, dá sa to pekne dohľadať, prehlásila, že keďže to, čo vyšlo už v knihe, tak oni už to nevedia naspäť, lebo je to vytlačené a ľudia si už to kúpili, tak už to odvolať nevedia, ale do tlačí knihy a v každom materiáli ďalšom, ktorý budú zverejňovať, všetky tieto veci budú stiahnuté a tak presne tak, ako si to biskup tejto diecezy žiada. Čiže poslúchli to, otec Rodríguez to nemohol poslúchnuť, lebo on nie je ani vydavateľ, ani nemá dosah na tú knihu, nevie ju pozbierať fyzicky, ako keby, tak to poviem po lopate, ale každé jedno nové vydanie tejto knihy už bude bez týchto vyjadrení. Čiže ja si myslím, že viacej sa preto už urobiť nedalo. Čiže zase to treba uviesť na pravú mieru a nie jednoznačne to odsúdiť a povedať. Sa biskupa nepovedať B a nájsť list oca Rodrigueho, kde sa vyjadruje, pretože ak som súdca spravodlivý, tak si vypočujem aj jednu stranu, aj druhú stranu a potom sa vyjadrím a poviem nejaké stanovisko. Čiže nie len
počúvať jednostranne a potom aj jednostranné závery z toho samozrejme vychádza. Áno, a táto stránka Countdown to the Kingdom, ona potom sa aj vyjadrila, že prakticky bolo to v omyle a v nedorozumení uvedené a ona hneď stiahuje, pokiaľ biskup požiadalo to a sa to hneď z tohoto stiahla, z tejto stránky tieto tvrdenia, že ako biskup podporuje otca Rodrigueho. A tiež teba treba podotknúť, že spisovateľka Watkins, autorka knihy Varovanie, tiež povedala, že sa postará o to, aby sa urobila nová tlač knihy, aby sa vyhovelo žiadosti biskupa Limea. To je jej vyjadrenie. Takže robila sa náprava, ale ako Erik už povedal, ťažko je už vrátiť knihy, ktoré už boli predané, alebo proste, ale nie je tam to, čo hovorili, že neposlušnosť biskupovi, určite nie. Takto by som to nenazval. Dobre. Mali by sme mať už iba pár minút a ešte máme tu asi 3 alebo 4 body, takže a ešte jedno video máme pripravené. V druhej časti, alebo ako keby potom sme sa ešte pozreli aj na to video na tom kanáli a tam vlastne bolo ešte o Dominikovi Chmielevskom. Ja by som asi pár od teba poprosil, lebo ty vlastne prekladaš príhovory otca Dominika Chmielovského, tak možno povedz otcovi Dominikovi niečo, lebo tam vlastne akoby tak trošku tak aj k tým bojovníkom Márie bolo povedané, ale... Takto by som chcel trošku tiež uviesť na pravú mieru, keďže otca Dominika Chmielovského osobne poznám a mal som s ním možnosť sa aj osobne rozprávať. Mám jeho oficiálne dovolenie prekladať jeho videá, ktoré sú na jeho súkromnom kanáli. A čo môžem len k tomu povedať na tieto vyjadrenia niektorých týchto slovenských, ako som povedal, autorov týchto videí alebo tak, by som povedal, že nie, nemajú pravdu. Lebo napríklad kniha Varovania, ja nepoznám autora tejto knihy osobne toto, hej, ale tu autora osobne poznám. Táto kniha má imprimátur. Má imprimátur ako aj v Polsku, ktorú napísal, hovorím o knihe Kecharitomene, na ktorú bol tiež sa tu útočilo, a má imprimátur aj na Slovensku. Čiže znamená, že musel túto knihu niekto posudzovať, lebo bolo tam aj vidnuté, že sú tam nejaké veci, ktoré, s ktorými niekto nesúhlasí, ako určite môžu byť, nehovorím, ale nie je tam nič, čo by nebolo v súlade s učením katolíckej cirkvi. Jedna vec. Druhá vec je, bolo tam vytnuté, že je to veľmi jednoducho písané. Ja na druhej strane poznám otca Dominika Chmielovského. On je veľký milovník Panny Márie. A táto kniha bola aj takto písaná. Ale musíme si tiež uvedomiť, pre koho bola písaná táto kniha, Kecharitomene. Hej? Ona bola písaná pre jednoduchých ľudí. Lebo ja vám poviem pravdu tiež, ako možno by som si prečítal nejaké ťažké teologické knihy a tak, ale ja tomu nerozumiem. Je to určite, je to veda, tak ako máme hociakú vedu, treba to študovať, treba to, ale na druhej strane je tu niečo, čo si môže prečítať aj jednoduchý človek, ako som ja. A tomu porozumiem. Nie je to vysvetlené úplne, lebo to sa ani vysvetliť úplne nedá, čo sa týka Panny Márie. Ale je tam aspoň návod, ako chápať Máriu. Jednoducho, úprimne. A ďalšiu vec by som povedal, že k tým takým, jak tam bolo vytnuté, že nie sú tam púšťate tie také ťažšia teológia, to lepšie vysvetlenie, ale na druhej strane si musíme všetci uvedomiť, ako sa dostaneme do neba. Či cez ťažkú teológiu, alebo cez plné srdce lásky. A toto ja si myslím, že otec Dominik chce vyjadriť. Hej, určite. Možno v niektorých veciach, on je taký, fakt on miluje tú Pannu Máriu. A on je taký, že niekedy možno aj veci niekedy prepiskne, čo sa týka ako, ale nikdy nie, čo sa týka učenia katolíckej cirkvi. On to vyjadri srdcom. Hej. A ešte čo musím jedno podotknúť, čo sa týka tých bojovníkov Márie, ja tiež poznám niektorých chlapcov, oni oficiálne aj na Slovensku nie sú. A tiež môžem povedať tu pre všetkých slovenských divákov, aj tak, ktorí teraz majú trošku pochybnosti o tom otcovi Dominikovi, tak on je úplne poslušný biskupom, biskupovi a je aj bude. Ja osobne som s tým mal skúsenosť,
že prakticky, jak keď ľudia písali, že či sa na Slovensku nechce nejaké mužské hnutie vytvoriť, alebo založiť, alebo tak, jednoznačne povedal otec Dominik, nie, on jedine s dovolením biskupa na Slovensku. Inak on nepôjde proti biskupom. Čiže on bude rešpektovať každého biskupa na Slovensku. Čiže v tom by som chcel povedať, že nie, častokrát to nie je pravda. A aj tí bojovníci Márie, jak tam bolo prezentované, že sú tu nejakí chlapi v černých rúchach a tak. A viete, to by jedna relácia na to, lebo oni sú bojovníci Márie ako v originále v polštine, oni sú oficiálne schválené spoločenstvo v cirkvi. Bolo to september, myslím, že 3. septembra 2020 boli oficiálne prijatí cirkevným dokumentom pod Salesiánov. Ja vám môžem, aj tu mám niekde stlať ten dokument, ktorý oni boli prijatí do cirkvi, ak by som to dal. Hej, je to aj s označením. A ja som si ten dokument celý prešiel a ten dokument hovorí, ako o tom, čo majú na tričkách, žiadne rúcha, sú to obyčajné čierne trička alebo mikiny, na ktorom majú svoj znak. Ja ho aj ukážem, aby ste ho videli. Sú to bojovníci Márie, je tam nápis, sú tam dva meče, je tam štít ochrany a je tam v strede Panna Mária. Hej. Takže, a pod Pannou Máriou je nápis Totus Tus a to je všetko. A keď niekto hovorí, spochybňuje, že tam sú nejaké meče, že ešte aj doma skáču by ich niekto obliekal, tých bojovníkov Márie. Ja vám poviem, ja som bol pozvaný raz tam, ja som videl, ako oni fungujú, videl som tých mužov a je to niečo úžasné. Jasné, sú to chlapi, ktorí sa dali na cestu pokánia, mali všelijakú minulosť. Ako ja som niektorých aj osobne poznám, mi rozprávali svedectvá, ale vám poviem, je to taký malý zázrak, čo Panna Mária koná teraz v Polsku cez Dominika Chmielovského, čo sa týka týchto chlapov, lebo oni potrebujú disciplínu. Oni doslova potrebujú disciplínu a takto to je aj v ich spoločenstve. No a ešte aj by som práve chcel povedať, že prečo, lebo oni tie meče vytýkajú a tak. A práve z tohto dokumentu, s ktorým oni boli schválení, oni to majú všetko v tom štatúte napísané a to bolo a je to prakticky potvrdené ako dokument. Meče ako symbol duchovného boja s hriechom, satanom a svojimi mužskými slabosťami, ktoré dnes tak veľmi ničia manželstvo a rodinu. A práve toto by som chcel zdôrazniť. Je to mužské spoločenstvo, áno. Ale preto, Dominik hovorí, aby sa naspäť sceľovali rodiny. Otec ako hlava, keď on nájde cestu a obratenie, vtedy tá rodina sa môže sa v nej začať proces uzdravovania celej rodiny. Deti, manželky. A toto je práve cieľ spoločenstva bojovníkov Márie. A čo ešte by som tak povedal, tiež tam ten štít, ktorý tam je, prakticky je tam ako, lebo v tomto dokumente sa aj citujú, kde sa spomínajú v Svetom písme meče, v akej súvislosti tiež ten štít. A hlavne ten štít, ktorý je tam s tou Pannou Máriou, to je prakticky symbol obrany. Symbol obrany a ochrany. A Boh je práve naša ochrana a my máme sa stať takým štítom a ochranou pre najslabších, pre rodiny a pre hlavne tiež pre kresťanské hodnoty, ktoré sa tak veľmi dnes strácajú. A to je zmysel tohto štítu. Čiže každý jeden prvok v tom embleme, v tom znaku má svoje vyjadrenie zo Svätého písma a ten nápis na konci dole Totus Tus hovorí za všetko. Ako oni hovorí aj Dominik, celý tvoj. Ešte ak môžem doplniť k tomu, že v podstate otec Dominik Mielewski v Poľsku je bez problémov uznávaný. Ja som mal možnosť vidieť, respektíve sme sa aj zúčastnili tej modlitbovej obrovskej akcie v Poľsku, kde pripojilo viac ako 600 diecéz, respektíve 600 farností, po celom svete. S tým, že tie také ako keby propagačné videá k tejto akcii, bo tá akcia bola v Nepokaľanove,
tak sa tam pripojilo k tomu, bol tam jeden kardinál poľský a 7 biskupov, arcibiskupov dali podporné vyjadrenie tejto akcii. A tiež viem, že niekoľko desiatok biskupov otca Dominika Chmielského v Poľsku podporuje svojich diecézach a sú tam ustanovení bojovníci Márie. Čiže je to oficiálne založené cirkevné spoločenstvo s podporou biskupov, s podporou arcibiskupov, s podporou kardinála a dokonca mám takú informáciu, že bude pasovaný onedlho aj prvý biskup za bojovníka Márie. Čiže oficiálne s podporou biskupov, s podporou cirkvi fungujúce spoločenstvo v Poľsku a už pomaly sa to... Môžem potvrdiť, že áno, že v máji bude ten... tá slávnosť, ktorom bude ako prvý biskup ako pasovaný za vojovníka Márie a vstúpi do spoločenstva vojovníci Márie v Poľsku. Takže hovorím, čo mám ja informácie ohľadom toho, prakticky oni majú aj písomný súhlas v daných diecézach, kde môžu účinkovať, majú ústny súhlas, len v jednej diecéze v Poľsku, jedine v jednej diecéze v Poľsku prakticky nejak biskup nepraje si, ale oni to rešpektujú, hej. Aj keď sú schválení aj všetko, ale proste jednoducho oni to rešpektujú a áno. Ale inak, a poľský episkopát je veľký episkopát, presne ani neviem, koľko je tam tých biskupstiev, takže je tam veľká... Dve veci k tomu, budeme mať na konci video o tom, kto sú bojovníci Márie a druhá vec, to, čo si hovoril ku ich emblému, prečítajte si list Efezanom kapitola 6 o duchovnom boji, kde vlastne vyslovene sa hovorí, hej, oblečte si ducha viery, štít, alebo štít viery, meč a tak ďalej. Čiže celú tú jednu kapitolu, keď si prečítate, tak je tam presne meč, štít, brnenie, oblesť sa, hej, a to je vlastne ešte z listu Efezanom, takže tam by to pomenovanie je úplne jasné. Poďme ešte trošku ďalej, lebo hovorím, že už akoby ja vás možno, že trošku budem tlačiť dopredu. A Dongobi, Modrá kniha, Mariánske kňazské hnutie, čo k tomu vieme dodať, lebo tiež tam v tom videu bolo, ani nie tak, že trošku, ale viac napadnuté, tak poďme, lebo my čítame z knihy Dongobi, Modrá kniha, hej, Mariánske kňazské hnutie, kňazom, najmilším synom Panny Márie z toho čítame, dokonca dennodenne máme vlastne na webe z toho. Tak poďte. Tak k tomu môžem niečo povedať ja, čo sa týka tej relácie, ktorá bola v televízii Lux, tak tam to nezaznelo, ale zaznelo to na tom YouTube-ovom kanáli. Na základe vlastne toho YouTube-ového kanálu vznikla tá relácia, ja to tak vnímam. A tam Páter Kukuča povedal toho viacej, zautočil a podľa môjho názoru aj znevážil ďalšie hnutia. A jedným z nich bolo to Mariánske kňazské hnutie. A teraz my sme sa pýtali aj kňazov, pretože s nami spolupracujú niektorí kňazi z Mariánskeho kňazského hnutia, že ako sa oni na to pozerajú a oni napísali také vyjadrenie, ktoré môžem prečítať, pretože Páter Kukuča povedal vlastne to, že Don Gobi je neposlušný, on neuposlúchol výzvu kongregácie pre náuku viery, ktorá mu niečo povedala, tu za chvíľu prečítame, že čo to bolo. A taktiež, že v tej knihe sú veci, ktoré nezodpovedajú nauke katolíckej viery. To sú slova Pátra Kukuču z toho videa. A on tým pádom zamieta to, Dongobi pre neho je irrelevantný a Modrá kniha absolútne neodporúča. Čiže toto je stanovisko Pátra Kukuču. Teraz si prečítame stanovisko Mariánskeho kňazského hnutia, niektorých členov, lebo to nie je oficiálne, ale kňazov Mariánskeho kňazského hnutia, ktorí vlastne píšu. Modrá kniha, ktorá vyšla pod názvom Kňazom, najmilším synom Panny Márie, má imprimátor od spišského biskupa monsignora Františka Tondru, vtedajšieho predsedu konferencie biskupov Slovenska. Je teda nezodpovedné tvrdiť, že Don Gobi v tejto knihe hlása veci, ktoré nezodpovedajú náuke katolíckej viery. Otázka požiadavky kongregácie voči Don Gobimu je v tejto knihe uvedená hneď na začiatku. Prehlasuje sa, že posolstva, ktoré obsahuje táto kniha, nemusia byť chápané ako slova, ktoré priamo povedala Panna Mária, ale ktoré boli prijaté otcom Gobim vo forme vnútornej inšpirácie. Don Gobi odporúčanie kongregácie prijal a
z uvedeného textu vyplýva, že nikoho nenúti prijať tieto posolstva. Lebo páter Kukuča tvrdil, že Don Gobi je neposlušný a že vlastne neuposlúchal to nariadenie kongregácie, ktorá mu hovorila, aby on netvrdil, že to sú zjavenia Panny Márie, ale aby povedal, že to sú jeho osobné nejaké také vnútorné rozjímania, ktoré na základe ktorých on píše túto knihu, čo on vlastne, ako máme tu jasne povedané v knihe, je to napísané, uposlúchol a spravil tak presne, ako kongregácia od neho žiadala. Zároveň si vyhradzujeme, aby sa niekto vysmieval z týchto posolstiev, ktoré Don Stefano Gobi vo forme vnútornej inšpirácie prijal a ďalším odovzdal. To platí o všetkých zjaveniach, ktoré cirkev schválila. Prehlásenie členov Marianského kňazského hnutia ku kritickým vyjadreniam voči Marianskému kňazskému hnutiu pátra Michala Kukuču. Čiže to je prehlásenie kňazov. Tí kňazi mu aj písali do komentárov pod tým videom, on sa neozval ani neodpovedal. Dokonca predstaviteľka Marianského kňazského hnutia písala list aj jemu, aj jeho predstavenému. Tam viac menej to bolo také, nechcem to tu rozoberať, ale nebolo to také košer k starej pani sa takto vyjadrovať, ako sa tam vyjadroval. S tým, že tu máme ešte ďalšie vyjadrenie k Mariánskému kňazskému hnutiu k modrej knihe a jeho autorom je kardinál Ignác Moussa Daud, prefekt kongregácie pri východnej cirkvi. Čiže prefekt kongregácie pri východnej cirkvi, máme tu už kňazov, kolegov pátra Kukuču a tu máme kardinála a prefekta kongregácie, ktorý píše: Sme veľmi šťastní, že Mariánske kňazské hnutie, ktoré založil ctihodný kňaz Stefano Gobi a stále ho vedie, došlo na Stredný východ a že do jeho radov vstúpilo veľa kňazov z našich východných cirkví. Večeradlá modlitby, ktorých sa zúčastňujú kňazi so svojimi veriacimi v kostoloch a chrámoch, im prinášajú veľa milostí, zvyšujú ich vytrvalosť povolaní a v ich horlivosti pre spásu duší. A pri príležitosti tretieho vydania modrej knihy v arabskom jazyku, ktorá obsahuje vnúknutia pány vlastnej otcovi Stefanovi Gobimu, odporúčame východným kňazom a veriacim, aby si ju zadovážili, kráčali podľa príkazov a rad svätej Panny a počúvali jej neustálu výzvu, urobte všetko, čo vám povie. Oni sú deti Márie, ktoré budú ozdobené milosťou Božou vo chvíľach ťažkostí a skúšok, budú dôverovať úprimnému sľubu Panny, napokon moje nepoškodené srdce zvíťazí. Pozývame teda všetkých členov Mariánskeho kňazského hnutia k tejto synovskej poslušnosti synovi Spasiteľovi a udeľujeme vám k tomu naše apoštolské požehnanie. Čiže máme tu kňazov, máme tu kardinála, prefekta. A ešte poviem jednu takú vec na doplnenie tých informácií. Otca Stefana Gobiho každoročne pozýval svet Jan Pavol II. Na výročie, keď on mal prvú omšu odslúženú a vždy, každý rok to oslavoval ako keby, tak vždycky na toto výročie si pozval Dona Stefana Gobiho. Spolu s ním on tam slúžil svetu omšu a povzbudzoval ho v tej jeho činnosti a v šírení vlastne myšlienok Mariánskeho kňazského hnutia. Čiže kňazi, kardinála, prefekt kongregácie a svätý Jan Pavol II sa vyjadrovali a podporovali otca Dona Gobiho, čiže vyjadrovali sa pozitívne k modrej knihe a podporovali otca Dona Gobiho. A teraz ešte doplním ďalšie dve informácie, čiže máme kňazov, kardinála a svätého otca. Máme tu svätého pátra Pia, ktorý zase, to sa vrátim ku Garabandalu, ktorý podporoval Garabandal, on dokonca sa pred smrťou poprosil svojho spolubrata, aby ten taký ručníček, ktorým bola prikrytá jeho tvár, aby bol zanesený končite v Garabandale. A taktiež matka Teresa bola vlastne krstnou mamou detí končity. Čiže dvaja svätí sa k tomu vyjadrili pozitívne, čo sa týka Garabandalu. Čiže tu máme kňaza, prefekta a svätého Jana Pavla II. Ku modrej knihe a ku Garabandalu máme svätého pátra Pia, ktorý pozbudzoval ľudí, aby verili týmto zjaveniam a matku Terezu, ktorá bola krstnou mamou detí končity vizionárky. Čiže... Ešte by som chcel dodať, že áno, ku Garabandalu ešte, že tam Končita sa aj osobne stretla s papežom, myslím, že to bol Pavol VI, ktorý ju osobne aj požehnal, hej. Ako jasne, nie je to oficiálne stanovisko cirkvi, že ale požehnal ju a stretol sa s ňou. A prakticky to je tiež veľká vec, ktorá je, no. A k tej modrej knihe ešte jednu by som chcel neviem, či to je presná informácia, ale viem, že modrá kniha má okolo 130 imprimatúrov. Takže ako toto ja si myslím, hej, keď je toľko imprimatúrov, okolo biskupov, hej, biskupských, ako nejaký biskupstvo to kontrolovalo, čítalo a to, a tvrdiť, že modrá kniha je nejaký blúd,
teologicky, tak ja si myslím, že to je veľmi odvážne tvrdenie. Dobre. Ak tých odvážnych tvrdení tam zaznelo viacej, a ja vlastne poviem to posledné, to je zase v tom videu, to nezaznelo v tej relácii, ale zaznelo to vo videu, kde Patrik Kukuča povedal, že hovoril, čo je to varovanie, tam sa hovorilo, opisoval vlastne ten znak na nebi, ktorý bude vlastne znamenie kríža, bude zotmie sa, bude ten znak, bude prúdiť svetlo z tých miest, kde bol prebodnuté ruky a nohy Ježíša Krista a Boh. A Patrik Kukuča vlastne hovorí v tom videu, že také niečo, že to je až fantastické, že proste to také niečo nikdy cirkev netvrdila, že, a respektíve ani nehovorí, že sa môže udiať, vlastne spochybnil to jednoznačne. A ja teraz vám tu ukážem, toto je zase, vraciame naspäť, ako som spomínal pred chvíľkou, denníčku sestry Faustíny, čiže Svätá sestra Faustína, ktorá píše na strane 66, to je, hej, týmto oranžovým, to je tu zvýraznené, Ježiš Kristus jej povedal, napíš toto, kým prídem ako spravodlivý sudca, najprv prichádzam ako kráľ milosrdenstva, skôr ako nadíde deň spravodlivosti, ľuďom bude dané znamenie na nebi, zhasne všetko svetlo na nebi a bude veľká tma po celej zemi, vtedy sa objaví na nebi znak kríža a s otvorov, kde boli prebodnuté ruky a nohy spasiteľa, bude vychádzať veľké svetlo, ktoré bude po nejaký čas osvetľovať zem. Bude to krátko pred posledným dňom. Čiže Pater Kukuča vlastne tým svojim vyjadrením znevážil, alebo povedal, že sestra Faustína v podstate v svojom denníčku, ktorý má tiež imprimátor, ktorý bol skúmaný, jemne to poviem, tvrdí nepravdy. Čiže naozaj odporúčal by som v dnešných časoch hlavne aj kňazom vážiť slova, nerobiť nejaké také jednoznačne unáhlené uzávery a taktiež sa pripravovať poriadne, skúmať veci a nepodsúvať veci jednostranne, aby som si potvrdil ja svoje stanovisko, ktoré som si urobil dopredu, lebo z toho všetkého mne to tak vychádza, že vlastne Pater Kukuča mal nejaký svoj názor a hľadal preto argumenty, aby si ho podporil a je smutné vlastne, že dostal aj priestor v médiu, ktoré predstavuje katolickú cirkev na Slovensku, pretože tu sme mu jasne ukázali a vyjadrili, že tie fakty nie sú úplne presne tak, ako to hovorí on. Ja nehovorím, že on chcel vyslovene klamať alebo nejakým spôsobom. Mohol to byť aj z nevedomosti, aj z nedostatku času, však je to Benediktín, ktorý má nejaký program v kláštore, musí sa venovať aj modlitbe, aj práci, čiže naozaj treba aj z tejto strany, nie chcem nikoho obviniť, ale naozaj odporúčam dávať si pozor pri tých svojich vyjadreniach, skúmať to, pýtať sa, čítať, hľadať a nepočúvať viac menej, lebo on hovorí, že to vzniklo na podnet nejakých jeho priateľov, ktorí mu posielali cez sociálne siete otázky, tak naozaj nepočúvať tých priateľov, pretože pravdepodobne mu niektorí tí priatelia zle poradili a potom to takto dopadlo. A čo sa ešte na chvíľku toho týka, ešte by som už poslednú vec, ktorú by som chcel ako povedať, je, že kniha Nakoniec moje srdce zvíťazí, čo sa týka Miriany z Medžugoria, tam tiež bola otázka, čo sa týka zázraku 10 tajomstiev a tak, a že ako sa na to pripraviť a všetko, ale nečakajte na tajomstva, nečakajte na zázrak. Obráťte sa už dnes, lebo čo z toho, keď zajtra už odídete z tohto sveta, už to pre vás ani zázrak, ani tajomstva už nebudú podstatné. A ja si myslím práve toto, o tom všetkom to všetko je, že áno, keď to takto Boh chce spraviť, on to spraví. Kto sme my, aby sme to proti tomu bojovali, po prvé, ale po druhé, ale to sú všetko veci, ktoré nám majú pomôcť len obrátiť sa už dnes. Už dnes začať činiť pokánie, začať sa modliť. Už dnes, lebo my nevieme ani minúty, ani dňa. A všetko, o čom sa my tu dnes rozprávame, už môže byť pre nás vôbec nepodstatné. Takže toto by som chcel povedať, že áno, sú to veci, ktoré možno Boh pripravil, ale my sa na to nemôžeme čakať, ani sa na to spoliehať. Takže
Viete, tak ja by som, ak môžem ešte na obhajobu, ako Pátra Kukuču, naozaj je tu skupina ľudí, ktorí sa žiadnu len za týmito senzáciami, ktorí áno, hľadajú len nejaké nadprirodzené veci, nejaké znamenia, nejaké zvláštnosti a absolútne sa nevenujú tomu duchovnému životu, nepoznajú sväté písmo, nežijú sviatostným životom, nerobia to, čo majú robiť vlastne. Čiže naozaj je to pravda, existuje taká skupina ľudí, ktorí fungujú takýmto spôsobom, ale preto nebudem útočiť komplexne na všetkých ľudí, nebudem útočiť na zjavenie, ale naozaj budem skúmať. A ja osobne za mňa poviem, ak sa udeje varovanie, v poriadku, som na to pripravený, snažím sa byť žiť v milosti posvedzujúcej. Ak sa to neudeje, tak určite sa nerozplačem, alebo nepadne moja viera, alebo proste nezačnem, neviem čo, nezblázním sa. Samozrejme, či to bude tak, alebo naopak, máme tu evanjelium, máme tu evanjelium, máme tu sväté písmo, máme tu vlastne tradíciu katolíckej cirkvi, máme tu katechizmus katolíckej cirkvi, ktorý málo kto ovláda, hej, podotýkam, naozaj odporúčam začať sa pustiť do čítania katechizmu katolíckej cirkvi a tam nájdeme veľmi veľa odpovedí, aj čo sa týka týchto súkromných zjavení, aj rôznych vecí. Naozaj veľmi zaujímavé čítania, poučné a prospešné pre dušu. Čiže takto to vnímam, áno, nehľadajme tie zjavenia, lebo nám je zbytočné vedieť, že v roku 2031 bude koniec sveta, keď my zomrieme v roku 2027, konca sveta sa nedožijeme a my budeme čakať na nejakú udalosť a nebudeme sa na ňu pripravovať. Pre nás je podstatné žiť v milosti posvedzujúcej, chodiť na sväté príjmanie, chodiť na svätú spoveď a konať ďalšie tieto veci a žiť sviatostne, žiť v manželstve. Čiže naozaj toto je to najpodstatnejšie a ja si myslím, že aj tá kniha Varovanie nás tomu pozýva, keď si prečítate tie príbehy. Ja to vnímam tak, ako poznám veľa ľudí, ktorým pomohla práve sa zorientovať a vrátili sa k tomu, že naozaj blúdili kade tade, hľadali to svoje šťastie, ako keby na zem, alebo proste to svoje uplatnenie, alebo sa chceli nájsť, ja neviem, v charizmatických hnutiach im to nevyšlo, potom zase išli niekde tradicionalistom, zase im to nevyšlo, čiže chodili kade tade a potom zrazu som mal možnosť vidieť, že naozaj sa ako keby ustali, začali sa modliť, dali si do poriadku rodinu, dali si do poriadku svoj sviatostný život a žijú vyrovnaným životom, nemajú problém, neboja sa aj, lebo to je dnes vzácna vec, ak sa človek nebojí. Čiže, lebo tiež vnímam to také, ľudia, ktorí nechápu tieto veci, tak okamžite útočia na to, že to je strašenie, že to je nejaká vyvolávanie nejakého strachu a toho zlého otca Boha, ktorý nás trestá, ktorý proste nie je ten milujúci otec. A určite to nie je tak, lebo v podstate každý vie, že za tým krížom, hej, za tou smrťou, za tým, že tá smrť je len prechod a to, čo nás čaká, je niečo úžasné. A akým spôsobom sa to udeje, tak tí, čo ešte rok dozadu sa smiali z toho, že môžu tu byť nejaké problémy, alebo 2 roky dozadu, keď si žili bezstarostným životom, tak zrazu tu prišla pandémia. Hej, tá pandémia veľmi veľa ľuďom pomohla, ale veľmi veľa ľuďom aj vlastne pomohla k tomu v úvodzovkách, že sa dostali od cirkvi, si zvykli sledovať sväté omše cez online prenosy, prestali chodiť do kostola, prestali žiť sviatostným životom. A zrejme, ja to vnímam tak, že nebo, keď videlo tú reakciu, tak tie udalosti pokračujú ďalej a máme tu už začínajúcu vojnu. Hej. Tak veľmi veľa ľuďom zase tá vojna pomohla, že naozaj začali si uvedomovať, že ten život nie je bezstarostný, že raz sa skončí a môže to byť v krátkej dobe. A veľmi veľa ľuďom tiež vlastne nepomohla, lebo vnímam to tiež, že tí ľudia si žijú bezstarostne, ako keby sa nič nedialo. Tak naozaj ešte raz opakujem, či bude varovanie, či nebude varovanie, či bude mať Kristýna Vodkins pravdu, či nebude mať pravdu pre kresťana, katolíka, ktorý žije sviatostným životom, by to nemala byť téma života a smrti. Hej, môže to byť téma, ktorú bude sledovať, niekomu to pomôže, ak tomu pomôže, Bohu vďaka. Ak nie, no tak treba vlastne naozaj formovať tých ľudí správnym spôsobom. Dobre, ďakujeme pekne. Zo 45 minút máme takmer 90 minút, takže budeme musieť aj my si trošičku odsledovať čas, alebo možno, že trošku prísnejšie bude musieť skákať do toho. Ale vysvetlili sme, chceli sme tú tému vysvetliť, chceli sme ku tým všetkým veciam dávať odpovede a vidím, že aj vedľa v čete píšete, že OK, pozdravovali nás aj ľudia z Rakúska, z Čiech, ďakujeme pekne, pozdravujeme aj my.
Tak ďakujem pekne, že ste mali s nami strpenie. My sa budeme snažiť byť možno, že stručnejší, ale keď je taká téma, rozhovorí sa to a naozaj tu sme sa snažili dať z každej strany fakty, respektíve dovysvetľovať to, aby to bolo naozaj dovysvetlené presne podľa toho, ako my iba máme. Ja len upozorím, že tento typ alebo tento formát relácie budeme sa snažiť, skúsime to robiť každé 2 týždne. Ďalšie otázky, ktoré ste nám posielali, sú v poradí, máme ich označené, takže budeme ďalej odpovedať, čo vieme a čo si vieme doštudovať. Teraz ešte vlastne pustíme o Kto sú bojovníci Márie, ale my sa vlastne v podstate už rozlúčime, my síce budeme ešte počkáme na to, ale potom to už vypneme. Takže veľmi pekne ďakujeme. Erik, ďakujem pekne. Pavol, ďakujem pekne. Požehnaný večer prajeme všetkým. Požehnaný večer. Požehnaný večer prajem všetkým tiež a príjemné počúvanie. Naozaj otvorte si srdce a pozerajte, kto sú naozaj bojovníci Márie. Dobre, vypneme mikrofóny, zapíname video. Takže požehnaný večer prajeme. Myślę, że zakładając wasze środowisko, powołując do życia, był natchniony absolutnie Duchem Świętym. Ponieważ Chrystus potrzebuje uaktywnienia mężczyzn, zarówno w Kościele, jak i w społeczeństwie. Bo bez tej roli, której zgodnie ze Stwórcą i Zbawcą i zgodnie z naturą, jaką ma mężczyzna, jeżeli nie będzie wypełniał tej roli, no to będziemy przeżywać w różnych środowiskach, poczynając od rodziny, wielki kryzys. I dlatego uaktywnienie waszego środowiska jest nadzieją dla nas wszystkich. Witam wielkich wojowników Maryi. Mam nadzieję, że ten Kościół, który nawiedzacie po raz kolejny, stanie się tym szczególnym miejscem, kiedy dobrze tu się czujecie. U Władysława Zgielniowa w Warszawie.
naudu synowi. Drodzy bracia kapłani, zgromadzeni wokół ołtarza Eucharystii w mszy świętej koncelebrowanej, księża tej parafii, a także księża, którzy przychodzą razem z wami jako wasi duszpasterze i opiekunowie, was mężczyzn, którzy się nazywacie Wojownicy Maryi. Pierwsza rzecz to bardzo kładę na serce i bardzo proszę, żeby ta maryjna pobożność, która była tak pięknie rozumiana i ustawiana u papieża Jana Pawła II, która była praktyką kardynała Stefana Wyszyńskiego, żeby zawsze była pobożnością chrystocentryczną. Zawsze przez Maryję do Jezusa. Tak rzecz ustawia papież, mówi kardynał Wyszyński, mówiąc: nabożeństwo maryjne ułatwi wam lepsze zrozumienie Chrystusa i ściślejszy związek z jego tajemnicami. Widzimy to na wspaniałym przykładzie różańca, który jest pochwałą Maryi, ale jest też nieustannym rozważaniem życia Jezusa. Otrzymacie, że się tak wyrażę, Chrystusa z rąk jego matki. Wiele razy się mówi, pisze w opracowaniach socjologicznych, wydania, mężczyźni są mniej pobożni, mężczyźni są mniej pobożni, mniej religijni, jest ich mniej w kościele, na kobiety można liczyć. Wykazujecie dzisiaj, że nie są to prawdziwe uogólnienia, które padają w tym względzie, że może to być tak, że Kościół jest napełniony grupą wielką modlących się na mszy świętej, czy modlących się po mszy świętej na różańcu mężczyzn. Tak patrzę na was z uznaniem i podziwem w tym jednym z największych kościołów w Warszawie. Wierzę w ciebie, Panie, coś mnie obmyśli. Konferencja będzie o kardynale Wyszyńskim, który jest według naszych kryteriów świetnym wzorem wojownika Maryi. Wszystko postawiłem na Maryję. Nie mam wątpliwości, że jego odwagę, że jego moc, siłę, że jego liderowanie i przewodzenie całemu narodowi ukształtowała jego maryjność. Nie umiem jednego dnia spędzić bez ciebie, Maryjo. Bez twojego imienia, bez zdrowaś, Maryjo, bez różańca, bez aktu oddania się tobie. Czym byłoby moje życie, gdybym o tobie zapomniał? Chciałbym na początku podzielić się z wami tym, o czym już wspominałem na wcześniejszych spotkaniach, że rodzi się we mnie, w moim sercu, bardzo mocno przekonanie o tym, że Duch Święty chce w bardzo wstrząsający sposób, bo to jest wstrząsające, zwrócić serca ojców ku synom, i zwrócić serca synów ku ojcom. Uświadomiłem sobie, jak to jest ważne dla naszej wspólnoty. I nie mam wątpliwości, że Pan wzywa nas przed Jego przyjściem, abyśmy otworzyli się potężnie na moc Ducha Świętego i żeby On zaczął wstrząsająco uzdrawiać naszą relację z naszymi synami i zwracać serca naszych synów ku nam, ich ojcom. Dlatego to spotkanie ojców z synami
gdzie spotkania będą tnowane. Będziemy koncentrować się przede wszystkim na spotkaniach dla nas, wojowników Maryi, dla nas ojców, dla nas mężów, właśnie po to, żeby pozwolić, aby Duch Święty kierował, uzdrawiał, jednoczył serca ojców z synami i serca synów z ich ojcami. Błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech Pan rozjaśni nad Tobą swoje oblicze. I niech wyleje na Ciebie swoją miłość. Rozpoczęli szturm do nieba, modlitwę ochrony i modlitwę o szczególne oddanie się Matce Bożej każdego ze 150 czterech biskupów episkopacie. Więc każdy biskup będzie miał 10 bojowników, którzy będą codziennie się za niego modlić. Czy ktoś wylosował się za biskupa Marka Solarczyka? Jedna. Chodźcie tutaj. Ksiądz biskup was błogosławi. I mocno w tej walce nie wiem. Chodźcie. Idą bojownicy, bojowniczki, pięknie. Ponieważ jednym z charyzmatów naszej wspólnoty jest modlitwa za kapłanów. I wierzę bardzo mocno, że to jest modlitwa, która ma potężne oddziaływania, ale też narażona jest na szczególną ściegę świetła. Tego prosimy, księże biskupie, w imieniu swoim, w imieniu wszystkich biskupów episkopatu, za tych, którzy podejmują się dzisiejszego wieczoru codziennej modlitwy, o szczególne umocnienie i modlitwę za nami. Tak jak udzielę ogólnego błogosławieństwa, podejdę do Was i Was indywidualnie z tym błogosławieństwem. Dziękuję za to dzielą modlitwę, bo mam żadną wątpliwość. Niemalże namacany dowody i przykład na to, że modlitwa Boża moc płynąca od ludzi, którzy mi towarzyszą, mi towarzyszyła. Jest. Już dziękuję w moim imieniu, ale będę chętny tę sprawę wobec wszystkich biskupów.
bracia kapłani na czele z księdzem Dominikiem, założycielem ruchu Wojowników Maryi, odpowiadacie na pewien fenomen, zjawisko naszych czasów, na pewien znak naszych czasów, zarówno w Chrystusowym Kościele, jak i w społeczeństwie. To bez palca Bożego i bez pomocy Bożej byłoby niemożliwe, to jest oczywiste. Socjologowie mówią, i to od dawna już, o sierocym społeczeństwie, w którym albo nie ma mężczyzny, albo mężczyzna jest pasywny, ponieważ nie wypełnia tej roli, którą powinien zgodnie z naturą wypełniać. A jeżeli mężczyźni są w kościele, no to na pewno nie są tak aktywni jak wy dzisiaj. Ksiądz proboszcz, doświadczony kapłan, prałat, kiedy tylko przyjechałem tutaj, mówi: księże biskupie, coś niesamowitego, jak oni aktywnie uczestniczą w modlitwie, jak oni nie oszczędzają głosu, jak oni odmawiają różaniec. Ja nigdy tego nie słyszałem w moim prawie 40-letnim kapłaństwie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. No i takie środowisko jak wasze, sobie pomyślałem, jest odpowiedzią na ten, trzeba było powiedzieć, negatywny znak czasów dzisiejszych, zarówno w społeczeństwie, jak i w kościele. Ja osobiście poczytuję sobie za wielką łaskę i wielki zaszczyt, że wraz z wami, najmilsi, mogę celebrować i w waszej intencji tę mszę świętą. Wstajemy teraz i przechodzimy do głównego tematu naszego spotkania, relacja ojciec-córka. No bo zastanówmy się, na czym polega główny problem z kryzysem mężczyzny. Drogi tato i inni mężczyźni, którzy jesteście ojcami, żałuję, że jako dziecko nie umiałam mówić i nie miałam w sobie mądrości, którą mam dziś. Więc dla ciebie, tato, mężczyzno dorosłej córki, jest to lektura spóźniona. Nic z tym już raczej nie zrobisz, choć pewnie możesz przeprosić. Ale dla innych zawsze jest szansa. Główny problem polega na tym, że człowiek, mężczyzna, nie potrafi przyznać się do prawdy o sobie. Że mężczyzna sam sobie nie wystarcza. To ojciec uczy córkę kochać. To on tworzy z niej kobietę. Panowie, to ojciec uczy córkę kochać, to on tworzy z niej kobietę. Niezwykłe słowa. Żeby sobie z tym dać radę, człowiek zaczyna poszukiwać substytutów duchowości. Dlatego jest tak ważne to, co robimy na wszystkich spotkaniach, żeby zmotywować się do tych najważniejszych męskich walk. Dzisiaj nie mam wątpliwości, że jedną z tych walk najcięższych jest walka o czyste myśli, wierne swojej ukochanej, wierne swojej żonie. No i tak w głębi duszy, mimo że idzie tą drogą, nie chce się do tego przyznać, że nie jest szczęśliwy. Nie mam wątpliwości, jeszcze raz to powtarzam, że kryzys ojcostwa, który obecnie lawinowo rozszerza się na całej planecie, tworzy z naszych dzieci duchowe sieroty. A rozwiązanie jest jedno. Nauczają nas święci, że zawsze będzie niespokojne jego serce, dopóki nie spocznie w Bogu Stwórcy, Zbawcy i Uświęcicielu. Trójca Święta, do której najprostszą drogą jest Matka Boga Człowieka, niepokalana Maryja. Wojownicy Maryi. Synem Ojca, który wszystko wie,
Nic mnie nie zatrwoży już wśród najcięższych mórz, bo Ty, Panie, jesteś ze mną. Tyś jest moją siłą, w Tobie moja moc. Tyś jest... Codziennie mówimy po wielokroć. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, ale jak mamy to rozumieć? Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę. Przecież ona nie o własnych siłach była pełną łaski, ale dzięki mocy, miłości i mądrości Boga została wypełniona. Maryjo, ukryj mnie w najczystszym sercu Twym. Zamieszkać w Tobie pragnę w ramionach Twych się skryć. I ten najbliższy kontakt z Matką Najświętszą. No bo ponieważ ona jest najkrótszą drogą do Chrystusa, który jest wzorem męskości. Ona do Niego prowadzi. Nie ma krótszej drogi. Ona na sobie nie zatrzymuje. Jeżeli jej się oddamy, to ona jest jak szkło. Przez nią widzimy Chrystusa. Się w Niego wpatrujemy i Jego kontemplujemy. I Wy właśnie, księże Dominiku, chcecie iść tą drogą i idziecie tą drogą. A ponieważ tak prężnie się rozwijacie, to znaczy, że bracia realizujecie najgłębsze tęsknoty waszych serc. Tego mężczyzna potrzebuje. Moi kochani, bądźcie apostołami tych prawd. Bądźcie mężczyznami, apostołami Chrystusa. Nie ograniczajcie się tylko do formowania samych siebie, ale bądźcie świadkami Chrystusa w Duchu Świętym, z Matką Najświętszą, w tych środowiskach, w których żyjecie. Bez kompleksów. Nawet przeżywając, nie wiem, jakieś wyśmianie nieraz, brak akceptacji, łączcie to z cierpieniem Chrystusa. Bo Chrystus potrzebuje mężczyzn, apostołów i świadków zbawienia, prawdy zbawczej. Jedyną naszą szansą i jedyną radą dla człowieka i społeczeństwa jest tylko jedna rada. Jezus Chrystus, nasz jedyny Zbawiciel, do którego prowadzi Matka Najświętsza, powiedziałeś amen. A ja teraz także powtarzam amen. Amen. Drodzy i szanowni wojownicy Maryi, drodzy bracia, razem z waszymi duszpasterzami, na początku chciałbym powiedzieć, dobrze, że jesteście i to dla nas wielka sprawa, że jesteście u nas w Poznaniu, bo jak taka rzesza, jak wasza dzisiaj społeczność modli się, rozważa Słowo Boże, słucha to Słowo i chce nim żyć, to jest wielka sprawa i ufam, że to jest ważne dla was, ale chciałbym wam powiedzieć, że to jest ważne dla całej społeczności Kościoła. Ponieważ nigdy nie jest obojętne w Kościele, gdy ludzie się gromadzą i razem modlą się, słuchają słowa i Boga uwielbiają. To wasze wydarzenie, to wasze spotkanie jest bardzo promieniujące. Ufam, że jesteście świadomi tego. I promieniuje na nas wszystkich. Także bardzo za to dziękuję.
Serdecznie pozdrowić i cieszę się znowu, że mogę znowu z wami się spotkać. Tamto spotkanie przed rokiem jest obecne w mojej pamięci i nie mówię, że bardzo często, ale od czasu do czasu, kiedy wizytuję nasze parafie, spotykam się z rozmaitymi grupami wiernych, mówię o was. Mówię o waszym doświadczeniu wiary, o waszym oddaniu się Matce Bożej, o waszej różańcowej modlitwie. I błogosławiono pod żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. To odrodziła się we mnie taka refleksja, jak wielkie jesteście i mocnej wiary, skoro w taki zdecydowany sposób Panu Bogu obiecaliście wiele wyrzeczeń, które z pewnością takimi są wyrzeczeniami, które wasze życie jeszcze bardziej ulepszą i spowodują, że będziecie się Matce Bożej jeszcze bardziej podobali od wnętrza. Pośród nas jest ksiądz prałat, który jest budowniczym tej parafii i jej przewodzi przez wiele, wiele, wiele długich lat. Ta parafia różne przeżywała spotkania modlitewne, ale chyba takie spotkanie jest pierwsze w historii. To cała parafia chyba na to będzie o tym wspominać. Piękne świadectwo waszej wiary. Ja bym powiedział Ojciec Święty Jan Paweł II, trzymać tak dalej. Więc trzymajcie tak dalej. Chętnie jeszcze z wami bym pozostał, ale o 18 godzinie muszę być na Bałutach. To jest z Łodzi, to mniej więcej wiek są Bałuty w naszym mieście i tam mam mszę świętą odpustową ku czci Matki Bożej Ostrobramskiej. Muszę powiedzieć, że zapewnić was, że podczas tej mszy świętej też o świadectwie waszej wiary powiem, bo naszemu miastu, naszej archidiecezji takie męskie, zdecydowane świadectwo wiary jest ogromnie, ogromnie potrzebne. I ostatnia sprawa, ale to sprawa do księdza Przemka, ale chcę to opowiedzieć w jego waszej obecności. Księże Przemku, jeśli następna będzie tego typu tutaj spotkanie w archidiecezji, to proszę mi to z takim wyprzedzeniem powiedzieć, że ja mógł sobie termin, cały dzień nawet zarezerwować na to spotkanie. Dobrze? Kim jest wojownik Maryi? To mężczyzna, w którego sercu jest ogromna miłość do Matki Bożej. Maria nas prowadzi do Jezusa najkrótszą i najprostszą drogą. Co robi wojownik Maryi? Dlaczego wojownik? Wojownik walczy. Kilka miesięcy temu ksiądz kardynał zapytał nas, z kim walczycie?
walczymy przede wszystkim z własnym grzechem. Nigdy nie walczymy z człowiekiem. Nie patrzymy na drzazgę wokół naszego brata, a patrzymy na naszą belkę, którą my mamy. Wojownik walczy o swoje małżeństwo, walczy o swoją żonę, walczy o swoje dzieci, o swoją rodzinę. Prosimy Boga każdego dnia, żeby ci, których nam dał, nie zginęli na wieki, żeby zostali zbawieni. Jak walczymy? Jak walczy wojownik? Lider warszawskiej grupy zawsze powtarza cicho i skutecznie, jak komandosi. Ale chciałbym pokazać księdzu kardynałowi jeszcze, jak walczą wojownicy. Wojownice Maryi, wyciągnijcie swoją broń i podnieście ją do góry. Księże kardynale, to jest nasza broń. Jedyna broń na świecie, na którą nie trzeba mieć żadnego zezwolenia. A druga rzecz jest najpotężniejsza. Potrafi zatrzymać wojny. Święta Lucja kilka lat temu powiedziała, że w czasach ostatecznych szatan przypuści największy atak na małżeństwa i rodziny. My tego doświadczamy każdego dnia. Widzimy, jak nasze żony, jak nasze małżeństwa, nasze dzieci są atakowane z różnych stron. To jest broń, którą walczymy o zbawienie. Bóg zapłaci.